screen, but maybe not quite that easy. This 450. Right. There we go. Gets perfect. It. Dobre, už ťa natáčam. Alberto Tomba pred smiešným sankarským sváhom. Pôjde, ja sa budem dlho pripravovať. To je nič, Viktor. Pôjdem asi aj ja. Nepôjdeš, ale... Rúhaš sa! Rúhaš sa! Ja idem. Choď, veď to má 5 metrov. Veď potom je rovina, to nemáš kam ísť. Búh to žáda! Búh to žáda! Búh to žáda! Wow. Pohodne.